na no, a opäť naše pozbudenie. Dnes Žalm 101, 1. Korintianom 14, 2. Kronických 13, 15 až 15. kapitola. Žalm 101, budem čítať od 2. verša. Rozumne si chcem počínať na ceste dokonalosti. Myslím, že každý jeden, kto, či už pozeráte toto video, ale ja osobne, chcem byť človekom, ktorý si rozumne počína na celej mojej ceste, na dokonalosti. Chcem byť dokonalý, tak ako Bože slovo hovorí, buďte dokonalí, ako ja som dokonalý, hovorí Boh. A my máme byť dokonalí. A čo máme robiť, aby sme boli dokonalí? Potom žalmista ďalej hovorí. O, kedyže prídu, prídeš ku mne, budem chodiť v bezúhodnosti svojho srdca i vo svojom dome. Nepostavím si pred seba, pred svoje oči veci Beliála. Nenávidím skutku tých, ktorí sa uchylujú Uchylujú od Boha. Neprichytí sa ma to. Prevrátené srdce odstúpi odo mňa. Nepoznám zlého. Kto tajne škodí svojmu blížnemu jazykom, toho vytnem. Človeka vysokých očí a nadutého srdca nemôžem strpieť. Moje oči hľadia na verných zeme, aby bývali so mnou a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. David tu vymenúva konkrétne veci, ktoré on sám robil. A keď ich robil, tak Bože slovo hovorí, že bude si konať rozumne. Čiže nepostaviť si veci, zlé veci pred svoje oči. Pretože to nás vie veľmi motivovať. To, čo si my postavíme pred oči, tak nás vie namotivovať k tým konkrétnym skutkom nenávidieť skutky. Takisto, keď niekto niečo zlé robí, našou úlohou je vedieť rozpoznať, keď to je zlé, pomenovať to a povedať, že je to zlé a podľa toho sa aj zariadiť nemilovať to, čo je zlé, milovať to, čo je dobré. A potom je napísané, neprichytí sa ma to, ani sa to ku mne nemá priblížiť, nemám sa s tým stotožňovať, nemám sa do toho zapliesť. Za, Mám byť jednoducho oddelený pre Božie kráľovstvo a pre to, čo Boh chce odo mňa, aby som naplnil odstúpiť, niekto odstúpi odo mňa, prevrátené srdce niekto odstúpi odo mňa, nepoznáme zlého, jednoducho veci robiť tak, aby to bolo správne pred Bohom. A tu Dávid pekne vymenúva, čo to je. Je dobré sa tým zaoberať a je dobré si pozrieť sám na seba. Je dobré si na také zrkadlo, v akom stave je môj život. Či to naplňam, alebo to nenaplňam. Ak to naplňam, tak môžem očakávať, že budem si konať, budem konať rozumne. Ak nie, je treba urobiť nápravu a prispôsobiť sa tomu, čo Bože Slovo hovorí, alebo upraviť veci podľa toho, ako Bože Slovo hovorí, lebo v tom je naše požehnanie. Ideme ďalej. 1 Korintianom 14. 14. kapitola. Budem čítať 33. verš, kde je napísané, Boh nie je Bohom neporiadku, ale pokoja. Poriadku. Toto je konštatovanie, ktoré, ktoré si myslím, že pozná skoro každý kresťan a skoro každý, kto je obrátený a kto verí v Ježiša Krista, tak vie o tom, že Boh je Bohom poriadku a nie neporiadku. To znamená, že aj Božie slovo hovorí o tom, že ako sa majú veci robiť. Opäť poviem to, že keď my vieme, čo máme robiť, je dôležité, aby sme to robili podľa Božieho slova. Aby sme nerobili inak, ale vyslovene sa prispôsobili, lebo potom následne príde pokoj do nášho srdca, príde pokoj do našich skutkov, do našej rodiny, do všetkého, keď veci prispôsobíme tomu, čo Božie slovo hovorí. A tiež je tu zaujímavý verš 39. A tak moji bratia, snažte sa horlivo aby ste prorokovali a hovorili jazykmi, nebránte a všetko nech sa deje slušne a podľa poriadku. Bože, slovo opäť tu nás nabádá. Pavol hovorí o tom, že máme horlivo túžiť po veciach duchovných. On hovorí tu konkrétne o, proroko, o prorokovaní, o hovorení v jazykoch. Bože slovo hovorí, že máme horlivo potom túžiť. To znamená byť plný ohňa a túžiť potom naplne tieto veci. Takže túžme potom, ale hlavne, nech sa to robí v poriadku, nech sa to robí podľa Božieho slova, nie uh, mystický, nie nejak uh, spôsobom, ktoré vyslovene Bože, hovorí, že, Bože slovo hovorí, že tak nemáme robiť. Áno, je to jednoduché, je to prosté. A ideme ďalej. Uh, 2. Korintianom 13, kronických, pardon, 13 až 15. A tu by som prečítal 15. verš, ktorý je v 15. kapitoli. A celý Júda sa radoval prísahe, lebo prísahali celým svojim srdcom a hádali ho celou svojou chuťou a dá sa im nájsť. Je tu také obnovenie, Júdy urobili určité sluby, a následne dá prísahy a potom následne je tu napísané, lebo prísahali celým svojim srdcom, mysleli to skutočne vážne. E, priatelia, aj my potrebujeme veci, myslieť skutočne vážne a hľadať ho celou svojou chuťou. Je tu, je tu skvelé slovo napísané, že máme Boha hľadať celou svojou chuťou. Tak ako keď si človek ide e, niečo uvariť, tak sa na to úplne teší, že keď to bude môcť jesť. A presne takto isto my sa máme tešiť kedy budeme môcť sa zaoberať Božím slovom, kedy budeme môcť čítať slovo, kedy bude Boh môcť ku nám hovoriť, kedy jednoducho my príjmeme zjavenie a kedy sa následne rozhodneme podľa toho konať. A Bože slovo tu hovorí, keď budeme Boha hľadať celým svojim srdcom, keď budeme celou svojou chuťou hľadať Boha, tak je napísané, dal sa im nájsť. Je tu v minulom čase napísané, dal sa im nájsť. Pretože Boh je taký, že keď ho hľadáme, tak on sa nám dáva nájsť, lebo je dobrý a on, a on nás miluje. A on chce byť s nami viac, než my možno sa, s ním sme chceli byť. Ale my chceme s ním byť. Takže ho hľadajme celým svojim srdcom aj skrze tieto videá. Držte sa.